štát sa k tomu musí postaviť čelom. Nenechať ľudí vo váku, v šedej, sivej zóne. Lebo ono to môže vyhovovať štátu. Štát šetrí, lekár je spokojný, poisťovňa za niečo zaplatí, ale poisťovňa asi už nevidí, čo sa ešte vyberá, okrem toho, za čo platí už samotná poisťovňa k tomu výkonu, a odniesie si to pacient, ktorý je vystavený na milosť a nemilosť trhu. Len tu upozorňujem, že to nie je klasický trh, že si idete kúpiť chlieb a môžete na budúce toho pekára ignorovať a ísť do druhej pekárne. My sme odkázaní na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Ľudia si nemôžu vyberať. Často ten človek je v takej emočnom väzení. No, ste preto ambulanciou, ste chorí, potrebujete sa ošetriť. Veľmi ťažko sa ten pacient bráni, lebo je v emočnej núdzi, v ťažkostiach, v stave nezdravia. No ako si uplatníte svoje práva tam pred tou ambulanciou? Preto ja si myslím, že tú zodpovednosť musí zobrať do rúk štát a efektívne ľuďom poskytovať ochranu.